Takže túto pieseň venuje sestra Deniska pre svojho bračeka Ľuboša, ktorý je chorý v nemocnici, a touto pesničkou by mu chcela popriať k narodeninám, hlavne aby sa uzdravil, aby bol s nimi už konečne doma a veľmi, veľmi ho ľúbia. Táto pieseň je pre teba. Sa volá, čo sa volá.